Krásny dobrý deň, moje meno je Jozef Breza, som šéf-kuchár reštaurácie Gašperov Mlyn a už o niekoľko mesiacov otvoríme náš sesterský podnik Bistro Moment. Práve v tomto momente sa nachádzame v kuchyni spomínaného bistra. Je to nádherná novúčká kuchyňa a od prvotných nápadov až po finálnu realizáciu sme spolupracovali s firmou Gastma. Pána Zlatského som spoznal vďaka referencii od môjho kamaráta, šéf-kuchára Jožka Hromiaka z Vily Sandy a som za to veľmi rád, pretože komunikácia s pánom Zlatským a s firmou Gastma prebiehala na perfektnej úrovni. Od začiatkov, od nápadov, od postupných krokov, ako by kuchyňa mala vyzerať, čo by mala zvládať, ktoré stroje by v nej nemali chýbať, kde by mali byť umiestnené, akási simulácia toho, ako denná prevádzka bude fungovať. Si myslím, že sme spravili kus dobrej práce a toto je výsledok. Keď som vstúpil do tejto kuchyne, tak som si povedal, tu sa bude vynikajúco variť.